Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii Slovenskej volejbalovej federácie pri príležitosti historického postupu reprezentácie žien na majstrovstvá sveta v roku 2025. Na tlačovej konferencii by som veľmi rád privítal ministra cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky pána Dušana Keketyho, prezidenta Slovenskej volejbalovej federácie pána Mareka Rojka a kapitánku úspešnej slovenskej reprezentácie žien Karin Palgutovú. Na úvod by sme sa chceli obzrieť ešte za sezónu 2024, ktorú sme odohrali v Zlatej Európskej lige a vlastne výsledkami v nej sme si zabezpečili pozíciu, ktorá nám garantovala účasť na majstrovstvách sveta, takže by som poprosil video. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a slovo by som odovzdal pri splnení toho sna, o ktorom pán prezident rozprával práve Marekovi Rojkovi. Nech sa páči. Pekný deň prajem všetkým. V prvom rade by som chcel privítať pána ministra. Jednak je to potvrdením toho, že vám na športe záleží, že volejbal je jedným z olympijských športov, ktorý dosiahol mimoriadny výsledok. A spojenie týchto dvoch vecí znamená, že aj vašou účasťou ste dali tomu vážnosť. My si to veľmi, veľmi vážime a ceníme. To je prvá vec. Druhá vec je, organizovali sme tlačovú konferenciu dnes na pôde Slovenského olympijského športového výboru z jedného dôvodu. A to je,
a kombinácia Národný športový zväz, Slovenský olympijský športový výbor a Ministerstvo cestovného ruchu a športu sú 3 inštitúcie, ktoré ja považujem za kľúčové na to, aby mohol akýkoľvek šport napredovať. Chcel by som ešte ospravedlniť Danku Bartekovú. Boli sme dohodnutí, že príde ako zástupkyňa MOV na Slovensku aj ako členka výkonného výboru viceprezidentka a hlavne žena, športovkyňa. Chceli sme to s tým spojiť, ale Danka má zdravotné problémy, takže pozdravujem ju dnes do nemocnice a ospravedlňujem ju. A pre slovenský volejbal znamená prvý historický seniorský posun na majstrovstvá sveta veľkú vec. Aj dôkazom toho je dnešná tlačová konferencia. A v histórii Slovenskej republiky sa takáto skutočnosť nestala, či už muži alebo ženy. V mládeži áno, boli sme na majstrovstvách sveta niekoľkokrát, ale predsa len tá hodnota seniorská je najvyššia. Muži mali 2 veľké šance na majstrovstvá sveta v histórii, nepodarilo sa to cez kvalifikáciu a od roku 2022 sa v rámci Svetovej volejbalovej federácie nehrajú kvalifikácie. A z toho dôvodu je to veľmi komplikované povedať, že v nejakom kvalifikačnom cykle si naplánujeme nejaký turnaj a cez neho sa pokúsime postúpiť. Museli sme zbierať v princípe 3 roky výsledky, ktoré sa spočítali a na konci dňa 38. sa uzavrel rebríček a stala sa táto vec. A preto aj na vysvetlenie, akým kľúčom sa volejbalistky alebo volejbalisti môžu dostať na takýto šampionát. Pridanou hodnotou pre nás je aj to, že tým pádom sa dostávame veľmi blízko aj priamej olympijskej kvalifikácii, pretože aj do nej sa musíte cez ranking dostať. Je to veľmi náročné aj v iných kolektívnych športoch a u nás špeciálne ten režim je veľmi ťažký. Takže k olympiáde 28 v Los Angeles ten systém je taký, že 27. sa bude organizovať olympijská kvalifikácia na základe rankingu prvých 24 družstiev na svete. Takže to je taká súvislosť, ktorá je dôležitá do budúcna. A ja som nesmierne hrdý na všetky naše kluby, hráčky, trénerov, všetkých tých, ktorí prispeli, lebo tá cesta, ja ju považujem za takú 8 až 10 ročnú k tomuto dnešnému dňu. Lebo v roku 2016, keď som z okolností bol trénerom reprezentácie, tak sme mali 8 hráčok z ročníka 1992. Kai, prezradil som tvoj vek teraz. Takže tá generácia okolo Kai Palgutovej a ďalších báb, ktoré sa o to pričinili, či už majstrovstvami Európy doma 2019 na zimnom štadióne, pamätáte si, 21 Európa v Chorvátsku a teraz 23 Európa v Estonsku a Taliansku, tak to je sumár tej cesty. Takže pre nás obrovská vec a pevne verím, že to bude ďalej smerovať k ďalším krokom, ktoré volejbalová federácia chystá v budúcnosti. Ja otvorím ešte jednu tému, my sme sa o tom s pánom ministrom bavili. A momentálne prebiehajú diskusie o tom, čo so slovenským športom po olympijských hrách. Je to veľmi taká ožehavá téma a každý sa s ňou zaoberá a každý počíta medaily a športovcov a tak ďalej. Ale chcem len upozorniť, že na olympiáde naposledy bol kolektívny šport, myslím, že v Sydney. A to bol, myslím, že basket, vodné polo. To je futbal, 21 to bola vtedy. To je 24 rokov. A podľa mňa preto tá debata je veľmi komplikovaná a má mnoho faktorov a súvislostí, aby som sa do nej nerad púšťal. My sa pozeráme dopredu, toto je obrovský krok a uvažujeme aj o organizácii ďalšieho vrcholného podujatia v období okolo roku 28, ale u nás ešte neprebehli tie výberové konania na organizáciu podujatí. Veľmi si vážim to, že od nástupu pána ministra vznikla vôbec kapitola podpory pre národné športové zväzy na podporu organizácie podujatí. To sme dlhé roky nemali. Pre nás to znamená veľmi veľa. Už prvú podporu sme dostali práve na Zlatú Európsku ligu v Bratislave, ktorá bola na konci mája. A pevne verím, že ďalej systémovo sa budú vedieť tieto veci podporovať ďalej. A ten koncept rozvoja kolektívnych športov je samozrejme rozsiahly a širší. A to dnes úplne nie je priestor na to, ale náš posledný sveta je veľkým krokom dopredu k splneniu týchto našich plánov. Toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne za slovo prezidentovi Slovenskej volejbalovej federácie. Slovo by som odozdal ministrovi cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, pánovi Keketimu, aby nám teda povedal z jeho pohľadu o postupe slovenských volejbalistiek, ale aj o nejakej podpore kolektívnych športov do budúcna. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Je to už druhý
druhý briefing tlačový tento týždeň, kde gratulujem kolektívnemu športu k postupu, či už na olympiádu, alebo teraz na majstrovstvá sveta. Ja som veľmi rád a teraz opakujem to, že je to veľká gratulácia z mojej strany, ale aj zo strany samozrejme celého štátu za to, že sa vám podarilo kvalifikovať na majstrovstvá sveta, na asi najvýznamnejšie podujatie. Tá vďaka ide samozrejme od hráčov, cez realizačný tím, cez všetkých, ktorí sa k tomu pričinili, až po funkcionárov a celý zväz. Ja verím, že to bude úspešné podujatie, ktoré zase posunie volejbal ďalej. A tak ako bolo povedané, môžem potvrdiť, že po olympiáde prebiehajú viaceré rokovania. Ja som mal osobné stretnutia s viacerými zástupcami kolektívnych športov a pripravujeme nejakú koncepciu, ktorá bude fokusovaná či už na identifikáciu talentov, na rozvoj alebo vzdelávanie trénerov, na športovú infraštruktúru, na organizovanie športových podujatí. Tak ako bolo povedané, tie majstrovstvá Európy v 2019 vidíme výsledok, možno aj to môžeme spojiť, že to naštartovalo nejakú generáciu hráčov, ktorí sa teraz môžu odprezentovať na majstrovstvách sveta. Takže verím, že tá podpora ministerstva nebude len v tom, že minister bude svojou účasťou na tlačových konferenciách, ale že budeme aj prakticky prispievať k tomu, aby sa ten šport posúval dopredu. A zostáva mi len teda držať palce, ale myslím, že tá doba ešte je ďaleká, dovtedy ešte pripravíme veľa nových vecí. Ďakujem veľmi pekne a teraz by dostala slovo a zdá osoba najpovolanejšia, čo sa týka podielu na úspechu postupu. Tak Kaja, kedy ste verili, že ten sen, ktorý ste snívali o postupe na majstrovstvá sveta, sa stane realitou? Dobrý deň. Takže ja budem hovoriť za hráčky, ako sme to my vnímali, v podstate tento sen, ktorý sa stal skutočnosťou. Doteraz si pamätám, keď ešte tréner Marco Fenoglio prvýkrát došiel s touto ideou, že v podstate je tam nejaká možnosť postúpiť na majstrovstvá sveta v roku 2025 a my všetky sme sa tak nejako, poviem to tak laicky, na tým tak pousmiali, zasmiali, že to nie je normálne, aby Slovensko išlo na majstrovstvá sveta, v podstate to neexistuje. A tými rokmi sme v podstate začali nejako veriť, pretože sme videli, že tú kvalitu na to máme. V podstate vyhrávali sme dôležité zápasy. Dôkazom toho je v podstate tá Európa, ktorá sa nám celku podarila. A postupne sme začali veriť. A keď nám v podstate pán prezident, keď mi volal a oznámil, že sa to podarilo, že sme postúpili, tak sa vo mne v podstate zrodila taká nejaká nová radosť po niekoľkých rokoch, pretože v tých mladenických kategóriách sme boli úspešné a ja som strašne rada, že po tých všetkých rokoch, čo v podstate tej práce a makania sme to v podstate dotiahli až na tie majstrovstvá sveta znova. Takže ja za hráčky a za stav budeme tvrdo pracovať. Ja dúfam, že sa nám podarí nahnať všetky tie najlepšie hráčky do reprezentácie, že budeme mať chuť a energiu reprezentovať a že podáme čo najlepší výkon na majstrovstvách sveta. Ďakujem veľmi pekne a ja by som ešte poprosil do krútku s reakciami ďalších hráčok a aj trénera reprezentácie Slovenska, ktorý sa žiaľ nemohol tlačovej konferencie zúčastniť kvôli práce vo svojom klube. Ďakujem veľmi pekne. Keď som sa dozvedela, že my sa teda nakoniec dostali na tie majstrovstvá sveta, tak som sa veľmi potešila, pretože si myslím, že je to obrovský úspech, je to tiež príležitosť, ale je to aj taká odmena za všetky tie reprezentačné sezóny, ktoré sme si poctivo odmakali, takže veľmi sa z toho teším a zároveň som veľmi rada, že sa to podarilo práve tejto skupine dievčat, pretože sme podľa mňa super kolektív, viem, koľko do toho každá dala, takže naozaj sa z toho teším a verím, že sa nám podarí dojebať čo najlepší výsledok. Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov slovenského volejbalu. Určite mnohí z vás ste mohli postrhnúť správu, ktorú zdieľala Slovenská volejbalová federácia o postupe na majstrovstvá sveta.
Určite pre viacerých z nás to bude jeden z najkrajších momentov v našich volejbalových kariérach. A ja osobne som veľmi hrdá na celý tím, pretože cesta za týmto postupom nebola vôbec jednoduchá. A hlavne som veľmi rada, že som tento okamih mohla práve prežiť s tak super kolektívom a fajn ľuďmi, ktorí sa podielali na tomto postupe. Ešte raz zdravím všetkých a hlavne pevné zdravie do novej sezóny. Ahojte! Tak zdravím všetkých fanúšikov slovenského volejbalu. Asi ste mnohí z vás mohli zaregistrovať, že sa nám podarilo krásny úspech a to je postup na majstrovstvá sveta 2025. Prvé dojmy, samozrejme je to obrovská radosť. Pre mnohých z nás je to sen, ktorý sa stal skutočnosťou a dovolím si tvrdiť aj napriek tomu, že sme to trošku čakali, že ten postup máme na dosah, tak teraz keď sa to takto spečatilo, je to silnejšie. Ja som naozaj veľmi hrdá na to, čo sme ako tým dokázali a samozrejme aj za podpory všetkých fanúšikov aj Slovenskej volejbalovej federácie, takže týmto vám ešte raz všetkým ďakujeme a ja sa s vami lúčim s Francúzskou Bezier. Tak ahojte. Ahojte, tak ja už som nachýlim v Belgicku a tak ako ku mne, tak určite už aj k vám sa dostala informácia, že sme sa kvalifikovali na majstrovstvá sveta. Som veľmi z toho nadšená a dúfam, že budem môcť týmu pomôcť najviac ako môžem a že tam spoločne dosiahneme čo najlepší výsledok. Nie, tak to znamená, že majstrovstvá sveta je obrovským úspechom a nejak už sme to vedeli trošku skôr, že je na majstrovstvá sveta, ale dnes to nejak tak vyšlo oficiálne a ten pocit je skvelý, že my tým plánom sme už mali s trénerom Štefanom 2019 majstrovstvá sveta, to sme rozprávali, to bolo fantastické. Ďalší majstrovstvá sveta, im sa to nepodarilo, sa nejak vyvíjal a raz sa to podarilo, teraz je to naozaj obrovský úspech pre slovenský volejbal a pre našich. Ja som veľmi rád, že za našu reprezentáciu, že tie ciele, ktoré si dávame, že bol postup na majstrovstvá Európy a že bol štvrťfinále na samých majstrovstvách Európy a teraz postup na majstrovstvá sveta, že postupne plníme a darí sa nám to plniť. Takže toto je veľmi, veľmi pozitívne a som za to veľmi rád a vďačný. Ďalšia vec, čo je to úspech pre celý slovenský šport, nie len pre volejbal. A myslíme o volejbale, tak mám na mysli, že naozaj všetkých trénerov, mládežnických trénerov, ktorí tie hráčky prešli, to sa budovalo tešie. Takže tým všetkým patrí vďaka za to a zaslúžia sa, oni sa zaslúžili o ten postup a verím, že tento postup nás všetkých trošku mobilizuje. Nielen, myslím, športovo, ale aj sponzorský. A keď hovorím o športovo, tak všetkých trénerov a práce s mladou, pretože tá je dôležitá. Myslím si, že posledné roky som im nevenoval a takýto úspech im mohol pomôcť tomu, aby sa vrátili k dobrej práci, mobilizovalo do ľudí a chceli sme pracovať dobre poctivo na ich mladých. Ďakujem veľmi pekne a slovo by som ešte pred vašimi otázkami odovzdal prezidentovi volejbalovej federácie. Ja to zvyknem vysvetľovať často. Máme teraz za sebou úspešný hokejový príbeh na olympiádu. Futbalisti boli na majstrovstvách Európy, pevne verím, že sa dostanú na svet. Hádzanári majú za chvíľu vrcholné podujatie v zahraničí, basketbalisti takisto. A chcem len pripomenúť, volejbal je špecifický šport v tom, a my sme šport, ktorý nemá asociačné termíny v sezóne. Preto tie hráčky, keď ste ich počuli, hovorili o dlhých rokoch a mesiacoch prípravy. U nás reprezentačná sezóna začína niekde začiatkom mája a končí na konci augusta alebo v septembri. To znamená 3 až 4 mesiace v reprezentácii naplno, každý deň, dvojfázovo, cestovanie, hranie. A ja myslím si, že futbalisti majú pred eurom tak 3-4 týždne, hokejisti takisto. A plus kvalifikácie hrajú počas klubovej sezóny. Tie hráčky vo volejbale celosvetovo, celoeurópsky aj naše skončia v apríli sezónu, v máji nastúpia, skončia v reprezentácii a o týždeň cestujú do klubu. O toto je hodnotnejšie pre nás, lebo to okrem finančných prostriedkov, ktoré sú tým pádom niekoľkonásobne vyššie pre nás, pre ich podmienky,
ale aj tá energia, to všetko, čo tomu musia dávať od rodín a podobne. Niektoré hráčky, vrátane Kaji, sú už dnes vydaté ženy, takže majú svoje rodiny, svoje plány a jednoducho prídu a 4 mesiace sú v reprezentácii. To je ten rozdiel, ktorý som vám ja chcel povedať oproti iným kolektívnym športom, že tá príprava je objemovo neporovnateľná s inými a preto je pre nás aj ich práca, aj to spojenie postupu na svet vzácne. A na záver by som len povedal toľko, že posledné 3 majstrovstvá Európy sme boli pravidelný účastník. To nebolo predtým pravidlom. Minulý rok sme skončili na historickom 10. mieste a dostali sme sa priamo na majstrovstvá Európy 26, ktoré budú v Česku. V Česku v 4 krajinách je u nás koncept. Pevne verím, že budeme hrať v Brne. To by bolo výborné. Takže vlastne máme pred sebou 25 majstrovstiev sveta, 26 majstrovstiev Európy. Pevne verím, že sa podarí dostať do olympijskej kvalifikácie 27 a ten ďalší krok, ktorý by možno bol v 28. rozpracovaná možná organizácia doma majstrovstiev Európy. To sú náročné 4 roky v olympijskom cykle. Tak to nejak uvažujeme vo volejbale. Takže myslím si, že tu môže mať svoju hodnotu aj pre spoločnosť, nie iba pre volejbal ako taký. Nech sa páči, v auditoriu je mikrofón, tak môžete vás svoje otázky. Ďakujem pekne. Volám sa Peter Buček, som z Rozhlasu. Máme veľkú radosť, čo dosiahli dievčatá. Samozrejme, vec, gratulácia veľká, ale o nič menšia gratulácia patrí v tejto chvíli aj prvému mužovi nášho volejbalu, pánovi Rojkovi, za to, že pred niekoľkými dňami sa stal viceprezidentom Európskej konfederácie volejbalu, ako všetci dobre viete, a zároveň ho to posunulo aj do funkcie správnej rady Medzinárodnej volejbalovej federácie. No a bude sa podieľať aj na riadení svetového volejbalu, čo je naozaj fantastická vec a veľký diplomatický úspech. No ale pýtam sa pána prezidenta v tejto súvislosti to, že akým spôsobom dokáže zužitkovať ten svoj post, významný post pre budúcnosť, organizovať u nás nejaké veľké podujatie. Začneme nejakými juniorskými majstrovstvami Európy, sveta, prípadne takto. Ďakujem pekne. Čo sa týka mládežníckych podujatí, to si myslím, že by na Slovensku sa dalo aj v rámci súčasnej infraštruktúry zvládnuť. Organizovať majstrovstvá sveta 24 krajín, majstrovstvá Európy je 16, čo sa týka mládeže. Potrebujete 2 športové haly, takže väčšinou to robíme s okolitými krajinami. Táto téma je na stole, budeme to teraz riešiť. A seniorské majstrovstvá Európy, zmenil sa kalendár, to znamená, na normálnych okolností by boli v 25. majstrovstvá Európy a nie sveta. Teraz sa to celé zmenilo. Na jeseň tohto roku sa bude riešiť a otvárať ten proces prihlášok na majstrovstvá Európy 28, aj mužských, aj ženských. A my máme svoje prísne limity na organizáciu podujatí, ale keď som počul Mira Šatana a vás, ako potrebujete halu na majstrovstvá Európy a sveta v hokeji, tak u nás, či už v Bratislave, alebo aj na Pasienkoch si myslím, že budeme vedieť zorganizovať finálový turnaj majstrovstiev Európy. Výhodu to môže mať z mojej pozície asi takú, že budem pri tom, keď sa budú tvoriť kritériá, výberové konanie a rozhodovanie. Volejbal je taký špecifický šport, čo máme informácie od prezidentov našich zväzov v rôznych športoch. My sme snad jediní, ktorí platí obrovské peniaze za licenciu, aby ste to mohli doma organizovať. Dneska na úrovni 1 000 000 eur. Čo je pre nás, dokonca pre mnohých humorné, keď sa s nimi o tom rozprávam. Nie, že dostanete peniaze na organizáciu, ale ešte musíte zaplatiť. My sme sa po kongrese Európskej federácie bavili o tom, že otvoríme tieto témy na najbližšej správnej rade. Takže sa tým budeme zaoberať, lebo úplne štandardné to vo svete nie je. Lebo potrebujete dať len 1 000 000 eur na to, aby ste to mohli robiť a potom ešte potrebujete 2,5-3 milióny na to, aby ste zorganizovali. Takže to nie je úplne jednoduché, ale toto otvoríme a svetové podujatia na Slovensku momentálne, keď tak iba mládežnícke, neviem si predstaviť na úrovni seniorských 32 družstiev, tu keď vidíte z celého sveta. My dneska nepoznáme paradoxne ani benefity, to znamená za ten postup, nielen finančné, myslím organizačné, čo všetko s tým bude spojené, doprava, príprava, obmedzenia na dresy, rôzne licenčné práva. Viete, že máme komerčného bettingového partnera. Sám som zvedavý, čo si budeme môcť dovoliť. Takže je tam veľa tém, ktoré budú spojené s mojou pozíciou v obidvoch správnych radách, aby som sa zorientoval, prečo niektoré veci sú tak nastavené a ako ich môžeme prípadne zmeniť aj v náš prospech. Takže tak.
Ďalšia otázka, nech sa páči. Dobrý deň, Andrej Bartaloš, Slovenská televízia, na pána ministra. Pán Rojko už spomenul, že sú tu určité formy spolupráce, tak možno v niekoľkých bodoch z pohľadu postu ministra a ministerstva, teda ako podporiť mládežnícky, nielen mládežnícky, ale kolektívny šport na Slovensku, ktorý je obrazom stavu fungovania vôbec akohokoľvek systému v krajine. Viete, tá téza, že nám nefungujú kolektívne športy, sa pomaly každým týždňom po olympijských hrách vyvraca, alebo sa úspešne kvalifikujú na medzinárodné súťaže. Ja musím ešte doplniť to, že je pravda, že môžeme urobiť kategóriu kolektívnych športov a špecificky sa pozerať na to, ako ju podporovať, ale je pravda aj tá, že každý ten šport je úplne iný. To znamená, futbal má veľké rozdiely s volejbalom, basketbal má úplne iný štýl kvalifikácie, podpory, organizácie športových podujatí. To, čo majú všetci spoločné, že vychádzajú z nejakého kolektívneho športu, majú talentovanú mládež, majú trénerov a posúvajú sa a vychovávajú ich a následne naplňajú reprezentáciu a snažia sa športovo kvalifikovať niekde. Ale to ekonomické a procesné pozadie je veľmi rozdielne, keď ešte do toho zoberiem florbal a možno aj nejaké iné. Takže snažíme sa vymyslieť určite nejakú stratégiu, ako tie kolektívne športy podporiť. Hoci teda na druhej strane musím povedať, že kolektívne športy sú určite najväčším príjimateľom príspevku uznaného športu, to je tá forma dotácie zo strany štátu, lebo majú najväčšie počty členov, sú relatívne populárne tie športy a sú aj dobre organizované na Slovensku. Takže áno, v kontexte výsledkov olympijských hier pracujeme na tom, aby na ďalších olympijských hrách bol aj nejaký kolektívny šport, ale v kontexte toho, ako chceme posunúť dopredu ten šport, to znamená systematicky cez výchovu, cez identifikáciu talentov, cez prípravu infraštruktúry na tréningy, lebo tá vrcholná, myslím, že v týchto športových, kolektívnych športoch je dobrá, okrem hokeja, na organizáciu toho najväčšieho podujatia. Takže budeme pracovať, budeme komunikovať tak aj doteraz. Myslím, že tiež to nebolo zvykom v minulosti, že vôbec zväzy komunikovali s ministrom alebo s ministerstvom. Takže postupnými krokmi, veľmi jednoducho aj komunikovateľnými na verejnosť, že teda aj robíme nejaké praktické veci. My sme už komunikovali, že minimálne tá podpora športových podujatí v tomto roku, že skoro 2 milióny eur, v budúcom roku to bude viac ako 40 podujatí, v objeme viac ako 3 milióny eur. To všetko boli peniaze, ktoré doteraz museli znášať zväzy, teraz ich dávame separátne, vnímame tam nejaké to spojenie podpory cestovného ruchu, podpory Slovenska tou organizáciou a takéto formy podpory budú narastať. Takže aj v novom zákone o športe chceme viac debyrokratizovať zväzy, aby sa viac vedeli sústrediť na tú športovú stránku a budeme ich stále ďalej podporovať. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Ďalšia otázka. Pán minister, už to funguje? Nefunguje to. Pán minister, nadviazujem na to, čo ste spomínali. Ďakujem pekne. Bývalé ministerstvo školstva malo vo svojom portfóliu aj šport. A ten zostal teraz len ten školský šport, áno. A teraz ministerstvo cestovného ruchu a športu, samozrejme vec, to je už troška iná úroveň. Ako je tam tá symbióza? Lebo vieme, že všetko je založené na tých základných školách. Tam sa budujú tie základy každého jedného športovca. To je stará známa pravda. Takže akým spôsobom tá koordinácia funguje, respektíve tie talenty, potom keď podchytia sa už, samozrejme športové kluby, a aký je vplyv potom toho ministerstva športu? To mi povedzte, prosím vás. Ďakujem. Myslím, že kompetenčný zákon jasne rozdelil, ktoré sú úlohy ministerstva cestovného ruchu a športu a ktoré sú ministerstva školstva. Školský šport ako taký ostal kompetenčne na ministerstve školstva, to znamená veci ako ja neviem, metodika športovej výchovy a tak ďalej, všetky tie veci ostali tam. To, čo ale my vidíme, je určité nutné prepojenie na to, aby sme my vedeli zabezpečiť novú generáciu športovcov, z ktorých si napríklad aj volejbal bude vyberať potom svoje talenty. Potrebujeme rozšíriť
telesnú výchovu, potrebujeme skvalitniť možno telesnú výchovu, potrebujeme pripraviť nejaké podporné programy, aby sa tá športová gramotnosť zvýšila, aby sa, obezita znížila na školách alebo v tých vekových skupinách. A potrebujeme určite k tomu intenzívnu spoluprácu s ministerstvom školstva. Takisto by som si dovolil tvrdiť, že potrebujeme aj intenzívnu spoluprácu z MIRI ako s Ministerstvom investícií regionálneho rozvoja, lebo európske fondy sa dajú použiť na rozvoj školskej infraštruktúry a tu už prebiehajú rokovania či už s pánom Druckerom alebo s pánom Raším a verím, že v blízkej dobe predstavíme nejaký koncept toho, ako aj školy vedia rozšíriť svoju školskú alebo športovú infraštruktúru a ako vieme celkovo podporiť ten školský šport aj zo strany Ministerstva cestovného ruchu a športu. Nech sa páči, ďalšia otázka. Filip Budec, Jošport, ja by som sa opýtal Karin, ktorá trošku sa už nudí, ale nie, to myslím dobrú. Na tú športovú tému vidíme, akí súperi nás čakajú, respektíve z ktorých nám môže vzniknúť náš tým, náš súper na majstrovstvách sveta. Máš nejaký vysnený tým, proti ktorému by si chcela zahrať? Pravdu povediac ani nie, ale 2 dní dozadu som volala s môjim bývalým trénerom Alessandrom Orefičem a tak sme sa dobre pobavili, že určite zase budeme mať to šťastie a budeme v tej istej skupine a budeme hrať proti sebe, takže hrala som proti nemu keď bol v estonskej reprezentácii, teraz na poslednom turnaji, keď bol v slovinskej reprezentácii, takže možno, že proti tomu Slovinsku, hej, lebo v podstate vždycky je to také zaujímavejšie hrať proti svojmu bývalému trénerovi, je tam o motiváciu viacej. Ale možno, že by bolo zaujímavé si zahrať s nejakou krajinou, s ktorou sme sa ešte v podstate nestretli, čiže možno s nejakou africkou alebo možno nejakou juhoamerickou, v podstate niečo, čo sme ešte nezažili, takže tie európske by som obišla možno. A ešte jedna otázka symbolicky, už to tu padlo, že vy ste naozaj z tej silnej generácie, ktorá v podstate aj vďaka vám ste sa teraz dostali na majstrovstvá sveta. Ako mládežničky ste boli na európskych svetových šampionátoch a prvé majstrovstvá sveta 2009 boli ako kadetky v Nakhon Ratchasima, v tom tajskom meste. Dá sa povedať, že vlastne sa môže tak uzavrieť ten kruh, prvé MSO v Tajsku a posledné takisto? Presne tak. Kde sme to začali, tam to aj skončíme asi pre mňa už. Ja sa veľmi teším, pretože ja myslela som si, že v podstate tie 2 majstrovstvá sveta, čo som zažila, teda v kadeckej a juniorskej kategórii, že budú v podstate pre mňa tie posledné a nikdy by som si nepredstavila, že dojdú ešte v podstate tretie. A o to viac si to v podstate vážim a o to viac tam pôjdem v podstate s pokorou a ja si to budem sa to snažiť užiť. Veľmi pekne, či sa páči ďalšia otázka? Možno ešte taká spojená otázka na Mareka Rojka a pána ministra. Spomína sa tu organizácia alebo záujem organizovať opäť majstrovstvá Európy. Vieme, že v roku 2019 to bolo veľmi úspešné po športovej stránke, ale vtedy dajme sa ruku na srdce, tá podpora od štátu naozaj bola veľmi mizivá. A môže sa teraz, ak sa úspešne budeme uchádzať, alebo slovenský volejbal uchádzať o organizáciu, oprieť federácia o ministerstvo, môže byť naozaj tým stabilným partnerom pre ňo? A či to bude teda už v roku 2028, prvá otázka na pána prezidenta a potom tá druhá na pána ministra. V roku 2019 to bolo zložité. My sme tú podporu mali buď minimálnu, alebo takmer žiadnu. Takže sme ju vykrývali zo vstupného diváckeho záujmu, ktorý bol enormný. Ja by som len k tomu ešte dodal, že to bol taký príklad, keď volejbal sa dostal do médií a naplno v Bratislave so 6,5 tisícovou návštevou na 3 zápasov z 5 na zimnom štádione, že zistili aj mnohé médiá, že že volejbal, keď ho pustíme do vnímania všetkých ľudí, tak bude veľmi zaujímavý. Tam boli tlačové konferencie počas šampionátu, kde bolo bežne 25-30 novinárov. To je len príklad toho, že keď dostaneme šancu, tak vieme zaujať.
A rozdiel oproti tomu obdobiu a dnes je jasný. Existuje dneska smernica na podporu podujatí. Keď sa budeme nej držať, tak si myslím, že tá nastaví jasné kritériá a hlavne základnú podporu, ktorú potrebujeme a od nej sa môžeme odvíjať. My sme nikdy ako volejbal nehovorili, že nám to má zaplatiť celý štát. To nikdy nebola téma. Ja som bol v Estonsku minulý rok, je to taký príklad tiež menšej krajiny, ktorá urobila veľký progres v loptových športoch. A prezidentom Federácie v Estonsku je minister obrany. A pýtal som sa ho, že ako zložili budžet na šampionát. Tak je to jednoduché. Obrana vyriešila bezpečnostnú službu, zdravotníctvo vyriešilo lekárskú službu, mesto dalo výhodné podmienky na halu a ministerstvo, neviem, či oni majú cestovný ruch a šport, mne sa zdá, že tiež, tak tí dali podporu na tie licenčné poplatky a tie veci a Národný športový zväz sa postaral o prípravu, náklady na hráčky, trénera a súťaže. A bolo to zložené veľmi efektívne. Myslím, že štát tam mal spoluúčasť na úrovni 35-40% z celého balíka rozpočtu a zvládli to. Dneska je na stole 26. majstrovstvá Európy budú v Čechách. A viem z intenzívnych stretnutí s českou stranou, kde je Národná športová agentúra, kde je ministerstvo, kde je Juhomoravský kraj a kde je mesto. A to je ešte väčšia, možno špecifická forma spolufinancovania. To všetko vykryli z týchto 4 pilierov a zväz sa má postarať o to, aby družstvo bolo pripravené, aby tréneri mali na čas odmeny, hráčky, svoje výplaty, aby to celé zabezpečili. Takže sú rôzne formy. Ja sa spolieham na to, dobre, 28. rok je po konci tejto vlády, myslím, tak to vychádza. A to je tá kľúčová vec, aby sa stali systémové zmeny na podporu týchto podujatí bez ohľadu na to, kto bude minister a kto bude vo vláde. To keď sa stane, tak sa posunie aj spoločnosti šport určite ďalej. Takže tak. Ja len doplním, že keď sme vznikali v tom februári, tak viacerí organizátori podujatí tohto ročných a významných, boli to aj majstrovstvá sveta a majstrovstvá Európy, prichádzali za nami, že teda mali slúbené z minulého roka peniaze, nedostali peniaze. My sme zachraňovali majstrovstvá Európy 18-ročných mesiac pred vôbec prvým výstrelom na tej atletickej dráhe, takže to už boli poprihlasovaných asi 1000 účastníkov. Pre mňa sú to veci, ktoré sú nepochopiteľné. Takže tak hneď sme od začiatku deklarovali, že toto musí byť dlhodobo koncepčne a systémovo podchytené a preto tie rokovania o tom roku 2028 neprídu už úplne normálne, lebo rokujeme aj roku 2029 s hokejistami. Máme šampionáty budúci rok, ďalší rok, ktoré nevedia organizátori podporiť bez toho, aby tam bol nejaká deklaratórna forma podpory štátu. Ja môžem povedať, že tá naša podpora sa v tých smerniciach tiež hýbe niekde na úrovni medzi 20 a 50%. Tiež nechceme podporovať podujatia len, aby ich organizoval štát, aby boli organizované. Treba nejakým spôsobom motivovať aj organizátora, aby si vedel zabezpečiť svojich sponzorov, aby si pokryl svoje náklady. Nemá to byť podujatie, ktoré má teraz brutálne zarobiť pre ten zväz, ale má to byť podujatie, ktoré má dôstojne odprezentovať či už federáciu alebo aj krajinu, v ktorej sa usporiada. Takže v tomto sme my nápomocní a chceme byť nápomocní systémovo, aby naozaj vedeli prihlášky a tie podujatia byť organizované roky dopredu, aj po ukončení nášho politického mandátu, ale aby mali garanciu toho, že ich nenechá potom niekto v štychu, tak jak tento rok viacerých organizátorov. Ja som ešte chcel jednu reakciu na margo tej podpory. My sme po šampionáte 2019 mali obrovský finančný dlh ako Národný športový zväz a v podstate sme sa s ním 3 roky môjho prezidentovania museli vysporiadavať a len európsky dlh bol na úrovni 250 000 eur a to nie je normálne, aby sme robili doma podujatie a skončili takto. Ja nehovorím, že na tom musí zväz zarábať, ale nemôže na tom mať existenčné problémy. Takže to pevne verím, že sa už nikdy nestane. Otázka na pána Rojka. Toto je príprava na svet. Bude ju treba zmeniť oproti predchádzajúcim podujatiam? Pripravovali niečo?
Hej. Karin to naznačila, my sa so svetovými družstvami okrem Európy veľmi nestretávame. Máme taký plán, budeme to riešiť na kongrese Svetovej federácie, kde prídu prezidenti všetkých zväzov na svete, aj tých, ktorí sú na majstrovstvách sveta, skúsiť urobiť doma jeden turnaj a dostať sem buď Južnú Ameriku alebo nejakú Áziu, len tým, že to je v Ázii, tak nie všetci budú chcieť byť 2 týždne pred majstrovstvami sveta ešte v Európe, uvidíme, ale je plán dať im do prípravy aj iný štýl a iné krajiny. Ja len na margo Filipovej otázky smerom k družstvám. Ja mám skupinu, ktorú by som chcel. A z prvého koša je to jasné, lebo to bude 8 top družstiev na svete, ktorí boli na olympiáde, ale chcel by som Brazíliu, nech si to skúsia. A svetovú veľmoc volejbalovú. Potom mám z druhého koša Puerto Rico, lebo to môžeme aj poraziť. Potom by som si predstavoval buď Česko alebo Belgicko, to môžeme tiež poraziť a postupíme. Takže takto mám ja vymyslené. A potom je druhá verzia skupiny, ktorú by som nerad. A tá je Brazília, potom z druhého koša Srbsko. Z tretieho koša sú ďalší traja, ktorí budú veľmi zložití a potom to tak nedopadne, ako by sme chceli. Ale radi by sme, aby mali konfrontáciu. Plánujeme aj ísť družstvom skôr do Ázie, aby sme mali adaptáciu plus nejakú prípravu aj tam. Ale úprimne poviem, dneska máme minimum informácií k tomu, čo všetko nás to čaká. Bude družstvo hrať Európsku ligu zlatú, to určite. To je v júni. A niekde v priebehu júla bude príprava na svet a tam vidím určite šancu, aby sme zabezpečili aj sem možno aj nejaký hviezdny tím sem dostať, keď sa podarí. Ja si dovolím ešte doplniť, som nezareagoval vtedy. Tá športová diplomácia tu bola načrtnutá a možno veľa ľudí, aj tá správa o vašej nominácii prebehla tak bez nejakého výrazného komentáru, ale v dnešnej dobe bez tej športovej diplomácie, bez aj stretnutí ministrov na tej úrovni ministerskej, ale aj stretnutia s veľvyslancami, stretnutia so zástupcami európskych svetových federácií sú polovičky alebo z väčšej časti o lobbingu. O lobbingu účasti na niektorých šampionátoch, o lobbingu účasti niektorých funkcionárov v orgánoch. Takže toto bude čoraz dôležitejšie pre jednotlivé zväzy si uvedomiť, že treba mať svojho zástupcu v tých minimálne európskych a svetových štruktúrách, lebo treba sedieť pri stole. Tak, jak sa hovorilo, že to ministerstvo je zbytočné, dnes sedím na vláde, sedím pri stole s ostatnými ministrami a riešia sa veci online, jak prichádzajú. Túto istú výhodu bude mať aj pán prezident vo svojich štruktúrách a myslím, že po nejakom čase budeme môcť konštatovať, že to je oveľa prínosnejšie, keď Slovensko nesedelo pri stole s ostatnými hráčmi v Európe. Takže tá športová diplomácia, takisto aj ekonomická diplomácia a iné, má veľmi, veľmi dôležitú budúcnosť a ja som rád za každú jednu nomináciu slovenského funkcionára do európskych štruktúr, lebo budú môcť spolu rozhodovať o veciach, ktoré sa týkajú aj nás. Andrej Vrtáloš ešte. Slovenská televízia. Ešte možno doplnenie teda informácie od pána prezidenta. Nie je to ešte pre nás, aspoň ja nemám tú presnú informáciu, kedy bude žreb. Bavili sme sa o superoch a kedy bude vylosovanie skupín. Viem, že to možno niekedy v septembri niečo konkrétnejšie. Ako som hovoril, v priebehu septembra by to malo byť. Myslím, že muži majú už ohlásený žreb niekde okolo 14. septembra a do konca mesiaca si myslím, že to bude. A sami čakáme, malo by to byť 8 skupín po 4, preto som hovoril 4 súperov, alebo teda 3, ktorých by sme si prijali, ale všetky informácie ešte len teraz prídu. Takže dúfam, že do konca mesiaca budeme vedieť, či je to tá verzia tej skupiny alebo tej. Ešte predsa jednu otázku na Kajo, keď môžem. Marek už prezradil tvoj vek, alebo rok narodenia, takže nebudeme si to skrývať, ale každý si to vie vygoogliť. Ste už na sklonku kariér, dá sa povedať, ale možno tento šampionát alebo kvalifikácia na tento šampionát vám to trochu predĺží. Bude sa snažiť aj Nikolu Radosovú a ďalšie dievčatá v tom tvojom ročníku nejakým spôsobom namotivovať, alebo spojíte sa spolu, aby ste na tom šampionáte vytvorili tú starú partu, s ktorou ste to všetko začali? Určite áno, už sme sa o tom aj trochu bavili toto leto, pretože mala som príležitosť s ňou stráviť pár dní na dovolenke a tak sme sa nejako o tom bavili, že či by ešte v podstate konkrétne Nikola mala tú motiváciu. Nevyjadrila sa úplne presne, ale videla som, že ten chtíč tam ešte nejaký je, pretože je to naozaj
som povedala, také vyvrcholenie v podstate tej našej generácie. V podstate je to posledné také obrovské podujatie, ktoré by sme spolu mohli zažiť a ktoré sme už dlho spolu nezažili. Takže ja osobne, keď sa budem s dievčatami baviť, ich budem navádzať a podporovať, aby do tej reprezentácie prišli, pretože bude to dobre aj pre ten slovenský volejbal, ale aj pre nás ako kolektív. Ešte sú nejaké otázky ďalšie? Ak nie, tak ďakujem veľmi pekne. Týmto by som ukončil tlačovú konferenciu a účastníci tlačovej konferencie budú k dispozícii na rozhovory vonku pred rekonnosťou. Ďakujem veľmi pekne.